Ahojte ľudia, je tu taká veľká verzia pokazaná prespavačka part 2, takže som šťastná, že už sme aj toľkoto veľa odoberateľov dostali. Máme už 76. To ja vás milujem. Ja, keď som sa to dozvedela, tak ja som iba teraz išla na tablet, že tak sa idem pozrieť, že koľko mám odberateľov a zbončekov. Tam iba takých, že 76, no tak to dá. Ja teda musím počkať. Prečo mám zlú slinu? Tak počkajte. Zatiaľ, čo všetci spia. Možno sa Markéta poteší. Uvidíme, ako bude reagovať. Tak, poďme na to. Môj nápad bol super. A máte ostriam vlasy. Potrebujem nožničky z kaderníctva. Kaderníctvo má aj nočnú. Aha. Tak teda, idem na to. Tak to uvidíme, ako bude reagovať. Ešte mám červenú farbu a ostriham jej tie vlasy. Dosť hrozne jej tie vlasy ostriham. Tak poďme na to. Tak hotová frizúra. Výborne, teraz už iba nafarbiť. Uvidíme, ako sa bude Jakubovi páčiť. A nechcem tu mať natlačené veci. Výborné, no. To tak kde skryjem. Najlepšie by bolo do trezoru. Ale keďže trezor nemáme, skryjem to do nepotrebných vecí. A nožničky tiež. Aby to nezistili rodičia. No dobre, tak idem spať, ako keby nič. No, pozabudú deti. Dneska budeme musieť Marketku brať domov. No teda ona pôjde sama. No áno. Tak čo si dám? Toto. Dneska idem športovo. Ja si dám toto. No dobre. Dneska sme chceli ísť na to kúpalisko, nie? Áno, vlastne. Nikolás, Lukas, vstávame. Dobre, no. Si oblečím, dneska si Nikolásov vymením. Oblečenie. Ty si mi zobral oblečenie? No, chcem si ho vymeniť. Lebo ho mám predať. Dobre. Poďme. Choďte zobudiť ostatní. Dobre, ok. Malých ešte nie? Nie. Dobre. Bratr.
Fakt. On sa nechce. A dobre, no tak musím. Chod dobudiť ostatných. Dobrá. Vstávajte. Alžbeta, Žaneta. Čo chceš? Máte vstávať. Okay. Sa niekde dverí mastiať. Nebaj. Môžeš zobudiť ostatných. Dobrá. Vstávajte. No áno. To čo sa stalo v markete? Neviem. Ja o tom nič neviem. Preboha, to kto tu bol zlodej? Mami, poďte podieť. Čo je, Zlatko? Čo sa stalo? No uvidíš, keď uvidíš. Mami, ja o ničom neviem, fakt. Aj keď sme sa pohádali, ja neviem. Kto jej to spravil? Neviem. Marketka, čo je s tvojimi vlasmi? Ja neviem. Čo sa stalo? To čo sa mi stalo? Čo to mám za účes? Kto mi to urobil? Keď neboli kamarátky, tak s Laurou, tak sme sa pohádali. Tak toto by... To podľa mňa nie je ona. Musíme to vyriešiť. Margeta, čo sa ti stalo? Ja neviem, niekto mi ostrihal vlasy. Dobre, ja idem do izby. Ja s ňou nechcem byť. Keď je takto hnusne ostrihaná. Preboha, ona za to nemôže. Je taký vyberavý. Prečo? Kto ti to urobil? Ja neviem. Neviem ani ja. No dobré. Teraz čo budeme robiť? Čo povieme mamine? Neviem. Si sa už iba oblečem. Ani mašľu nemám. Mašľa je na mojej skrine. A tam aj zostane. Pekná ružová. Máte ešte to farbivo? Aspoň to si zlepším. No, počkajte, musím si odskočiť. Musím to farbivo vyhodiť. Kde? Tu. Schovám ho. Pod posteľ. Za týchto dvoch. Mami? Ja som sa išla pozrieť, ale my to farbivo už nemáme.
Dobre, Marketka, môžeš ísť. Dobre, ale čo povie moja mamina? Určite bude sklamaná. No, tak to hej. Ja fakt neviem o ničom, mami. Ja fakt. Nie, nechytaj mi moje zvieratá. Moja. No dobre, už nič s tým nenarobíme. Nezbuď ho. Čo si? Sestra, nebola si to náhodou ty? Nie. Dobre, no. Aha, my vlastne máme kamerové záznamy. Tak si to poďme pozrieť. Tak to nedopadne dobre. To je hrozné. Čo je? Samozrejme nič. Laura! Čo sa stalo, mami? Čo je? To ty si jej ostrihala vlasy. Ešte si sa skoro doradostne smiala. Ja som to videla. To si nemusela fakt. Ale chcela som. Máš trest. Nebudeš na mobile 10 dní. Mama, to si robíš zo mňa srandu. Ste tí najhorší rodičia na svete. Oni sú fakt najhorší. Najhorší, hej. Naj. Idem do školy. Sama.